Vítejte opět v mém fotbalovém pokojíčku, vítejte v Away Days, jsem rád, že nás posloucháte, připomínám, že poslední 2 díly byly delší, tak nějak nenápadně přirozeně navyšujeme stopáž, Karel Tvaroch, Tomáš Vaclík i na Hero kompletně, děkujeme už i těm, kteří nás podporují právě tam. Mám tu nové dárečky, čerstvá voňavá kniha Jürgen Klopp a podsta tomuto manažerovi, pochopitelně si ji tady nenechám, takže můžete očekávat nějakou tu soutěž. Vidíte, že jsem v mikině přímo Sportman Road, dneska tedy jako fanoušek Ipswiche a musím říct, že tu máme i tričko Sportman Road a to si taky nenechám, prostě to dám vám, tak zkrátka zůstaňte s námi, Away Days i rozdává dárečky, vyplatí se nás poslouchat. Kdo tu je dneska? No, taky je v modrém, tak pojďme na něj. Julo Turček přijel ze Slovenska. Julo, jsem za to hrozně rád, stával si velmi brzy kvůli mě, ale já věřím, že si to spolu užijeme v mém fotbalovém pokoji. Vítej. Ja som si o tom viac ako istý, že to užijeme, lebo naozaj ako tvoj podcast, alebo neviem, ako, či to je podcast, či to je videopodcast, alebo ako to nazvať. Ja taky neviem. Najmä tomu, že tvoju debatu, srdcovka. Tak, tvoja srdcovka, ako ju vnímam, tak ja si myslím, že budeme si rozumieť. A myslím si, že skromne poviem, že budem mať čo povedať a keď si hovoril o tej navyšovanej minutáži, tak si pripravte teraz dlhú minutáž. Ano, máme málo vody a když tak doplníme, zkusím tě představit. Jo? V roce 2008 si spolu zakládal Fotbal Tour. Dneska můžeme říct, že je to asi největší sportovní cestovní kancelář na Slovensku. Klobouk dolů, dneska tam seš v roli ambasadora? Můžu to říct? Ja by som skromne povedal, že nielen na Slovensku, ale v strede východnej Európy by som povedal, že asi najväčšia. Tým, že pôsobí Futbal Tour na českom, rakúskom, slovenskom, maďarskom. Skúsali sme aj chorvátsky, aj rumunský trh, takže myslím si, že tak skromne poviem, že aj možno aj európsky už celkom hráč. A založil som ho s mojím najlepším kamošom z detstva v roku 2011, ale už v 2008 som začal robiť zájazdy na futbal s takou mojou doménou, ale jak som to nazval, z detskej izby a volalo sa, že poď na futbal. Moja prvá SROčka, ktorú ešte stále mám, sa volá, že PNF, ako poď na futbal. A to bolo naozaj 2008, jak si povedal. A to bola taká romantika. To bolo také, že z detskej izby som si spravil kanceláriu a popri svojej robote som robil takéto veci a možno prvý bol najlegendárnejší zájazd, ktorý som keď spravil, bol to na San Siro. Išli sme za 2000 korún. Hej, som si prenajal také 8-miestne auto a ešte mladý hlúpy som už šofroval hore dole Milano bez otočky, akože bez prespatia. Už teraz by som samozrejme nedal ani náhodou, ale vtedy sa akurát Ševčenko vrátil z Chelsea do Milána, aj nastúpil a zabil Brutovky, tak nakoniec doma remizovalo. A tam sa ti bude páčiť, tam som mal takého klienta, jedného takého 70-ročného pána cca, ktorý keď sme vošli na štadión a na San Siro si bol a ten pohľad dole, keď sa pozrieš, proste to je nádhera, to je kolos, tak on sa nome rozplakal a povedal mi, že pán Turček, že doteraz som neveril, že za tých 2000 korún uvidím ten futbal. Hej? A až keď bol tam, tak k tomu akože naozaj reálne uveril. Takže takéto boli krásne začiatky a samozrejme od tej romantiky, že brávať pár ľudí na futbal sa stal seriózny biznis, a ktorý je potom už biznis, ktorý som začiatkom tohto roka úspešne aj teda tomu môjmu najlepšiemu kamarátovi z detstva odpredal. Takže ambasador možno je také milé pomenovanie, ale áno, stále je to také moje dieťa, ktorému fandím, ktoré sa tam trošičku starám. Stále sú klienti, ktorí zavolajú iba mne. Hej, proste keď ti niekto rieši zájazdy na futbal 10 rokov, nenaučí sa zavolať niekomu inému. Hej, takže stále také, čo vybavujem. Jedine, čo také vtipné, je teda, že keď dojem do roboty, niečo sa poriešiť, pokiaľ sa so spoločníkom bývalým a tak idem po schodoch hore a idú ľudia dole a pozdravujeme, že dobrý deň. A to vtedy tak pichne pri srdci, že za prvé si starý a za druhé už ľudia ani nevedia, že kto si. Takže tak, ale zase keď si už 3 roky mimo
tej operatíve, týchto vecí, tak naozaj, že niektorí ľudia, aj ma s nimi zoznamia, ale okamžite zabudnem, bohužiaľ to mená tak, ale títo ma videli prvýkrát, tak ma pozdravili dobrý deň, kvázi v mojej firme. Bolo to milé. Asi jste pochopili, že dneska budu v ústraní, budu jen tak nadhazovat témata, Julu bude vyprávět, ale tak i o tom to má být. Jenom jsem chtěl říct na začátku, byť my už jsme jako v nějaké 10. minutě, že ty taky si spolu založil podcast VAR, který je dnes možná nejposlouchanější sportovní podcast na Slovensku. Futbalový určite, športový, máme tam nejakých konkurentov ohľadom Formuly 1, hokejových a podobne, ale myslím si, že futbalový sme určite najpočúvanejší. Aj cenu sme vyhrali ako najlepší športový podcast, tak minulý rok. Tak to tiež poteší. Gratulujú. Keď ja môžem mať podcast, hej, čo ja počuť ako rozprávam, hej, verím, že budem sa snažiť rozprávať čo najkrajšie, zatiaľ sa snažím. Neviem artikulovať, rozprávam moc rýchlo. A keď ja môžem podcast, tak nič v živote nie je možné. Ne, zatím ti rozumím, to je v pořádku. A když se vrátím do toho roku 2008, nebo 2008, ať jsme přesní, jako byl to vlastně splněný sen, že ty si jako už předtím, než jsi měl jakoukoliv agenturu, možná tu první, jak jsi říkal, ty 3 písmenka, tak si jako sám létal na fotbaly a bylo to tvé jako hobby a říkal si, chci fakt jednou zkusit dělat za peníze to, co miluju, jdu do toho. Poviem to skrátke, alebo dlhšiu variantu? Začni, když taky do toho skočím. Môj biznis primárny, ktorý som tedy robil, tým som sa živil, môj otec mal výstavnickú firmu a my sme robili výstavy po Európe. Hej, že proste zo Slovenska sme išli do Barcelony, do Milana, kdekoľvek, postaviť stánok, potom si počkal, kým skončí výstava, rozobral sa ešte si domov. Všade, kde som bol, tak kam? Na futbal. Hej, proste prvýkrát ma zobrali otcovi kolegovia, mal som 16 a bol som na San Sire, hej. A odtedy som vedel, že toto je niečo, čo proste chcem zažívať. Hej, proste potom boli z toho prenávštevy Barcelony, Madridu, v Holandsku, hej, v Arnheime, proste kdekoľvek sme čakali, kým teda výstava rozobere, tak som chcel ísť na futbal. A bol som na dovolenke, čítal som si už 4-krát tie isté noviny, lebo nemal som čo, to si predstavte, že tedy nebolo jak teraz, že mobil a čokoľvek, hej, že proste čo si nedoniesol, si nečítal. A videl som tam reklamu, že zájazd AS Rím Manchester United Liga majstrov, že 24 000 korún stál ten zájazd. Hej, to je, že strašné roky dozadu. Hovorím si, že to je nejaká blbosť, však ja som bol pred týždňom na Lazio Werder Bremy a celé ma to stálo dokopy, že nič. Tak som celú dovolenku som rozmýšľal nad tým, že vlastne, že tak ja budem ľudí voziť na futbal. Hej, a tak to vzniklo. A proste tak to začalo, že prvé takéto Milano, potom nejaký Bayern a takéto podobné veci a ani 2-krát sa dobre vyspíš a zrazu máš firmu, čo má 10 miliónov eur obrat. Takže takto nejako to začalo. No. Předpokládám, že dneska, ale klidně jako jít do nějaký kontroverze se mnou. Dneska podle mě je už lehčí sehnat vstupenky, než to bylo tenkrát. Jasné. Je to tak? Akože bez debaty. Hej, proste je to úplne iný svet. Hej, naozaj všetko sa... Ja keď som išiel prvýkrát do Anglicka na futbal, bolo to Chelsea, Manchester City, kde som mal akože... Takto, ja som bol, že predtým sám individuálne bez problémov viackrát, ale to je tak, že lístok, keď si nezoženieš, tak nič sa nedieje, hej, vo finále. Ale ísť s 10 ľuďmi, ktorým si kúpil letenky, je to niečo iné. A išli sme 14 na futbal Chelsea City a ja som mal dohodnuté lístky cez jednu agentúru. Mal som pripravený vo vačku asi 5000 libier na tie lístky, hej, a čakal som na chlapíka pri štadióne, keď mi doniesie lístky, dám peniaze. Meškal 15 minút, tých 15 minút by si mi krv nedorezal. Tep som nemal, hej. A on došiel vysmatý o 15 minút, že nič sa nedieje. Ja už som tam si predstavoval niečo hororové scény, jak nepôjdeme na futbal, ľuďom vracať peniaze tak. A on, sorry mate, traffic, dobre. Dal mi lístky na futbal. A to už teraz nepredstaviteľné. Teraz už všetky tieto Viagog a Starhubby a bolo mi všetky to možné veci, že proste vieš sa k tým lístkom dostať, fungujú. Aj keď je tam vždy nejaké drobné riziko toho, že sa ti môže stať, že ti ten event skanslne, lebo oni sú len sprostredkovateľ. Čiže keď ten predávajúci lístok nedodá, oni ti nedajú iný lístok. Oni ti napíšu, sorry, vrátime ti peniaze. A ty ostaneš s letenkou, s hotelom v Londýne bez lístku a oni ti sa vrátia peniaze. Ale to je pre teba malá satisfakcia. Že preto doporučujem, na to tu môžem povedať, akože ísť radšej s futbaltúrom, lebo tam máš človeka, ktorému sa vieš zavolať, na ktorého sa vieš obrátiť. Máš tam delegáta a ten tvoj problém ten človek vyrieši. Samozrejme, že
aj nám sa stalo niekedy, že nejaký lístok nefungoval. Poväčšinu sa stane v Anglicku, ideš na bráne turtiket, niečo sa pokazené. Máme tam ľudí, ktorí to vedia odstrániť a urobiť vlastne za teba tú robotu, že ty vlastne len zavoláš a nefunguje mi lístok, do pol hodiny máš nový lístok v ruke a ideš. Hej, kde pri týchto online platformách to nefunguje, ale naozaj zohnať si lístok je úplne niečo iné. Těch 17 let zpátky teda si začínal opravdu tak, že si ty sám třeba, a řeknu to úplně obecně, jo, věděl jsi, že máš 10 lidí po ruce, kteří chtějí třeba na Chelsea. Příklad, jo? A ty jsi šel na Viagogo a tam si za svoje peníze tedy ešte nebolo Viagogo. To ešte bylo ten, jak jsi to dělal tenkrát? Normálne si browsoval si po nete a našiel si nejakú footballtickets.com UK, tam si zavolal s nejakým čavom, ktorý na teba znel trošku normálne. A keď na teba znel trochu normálne, tak si sa s ním dohodol. Začal si mu veriť? Začal si mu veriť a akože takto, to je ten naozaj, že prvotný... To bol docela punk, ne? Úplný punk. Hej, akože, takže aj tá naša firma vznikla úplne bankersky. Hej, proste, keby som niekomu povedal, že my sme do tej firmy vložili každý pár tisíc eur, a čo sme vybudovali, to je tiež také punkerské, že to už teraz neexistuje, pomaly si ani predstaviť, vieš. Ale proste takto presne bolo. A tie koncepty vylepšovali. Teraz mám človeka v Manchesteri, ktorému zavolám a poviem, že chcem 100 lístkov na United Liverpool. On sa ma opýta, že čo a jaké? Povedz si, kde, čo, ako. Vieš, že tie kontakty sa tak neuveriteľným spôsobom vyvíjajú a posúvajú, že... Tam se blbě, promiň, je tohle legální i z pohledu třeba klubů? Legálny. Ja ti to poviem inak. Asi 3-4 roky dozadu som čítal takú v Anglicku taký článok, že koľko peňazí donesú fanúšikovia Premier League do Anglicka. Bol tuším okolo 14 miliard libier, čo je že obrovský peniaz. Za sezónu? Za sezónu. Samozrejme počítajme letenky. To nie je lístky, to je, že oni majú vypočítané, že proste turista príde, koľko minie, proste kompletne všetko. Pre nich to je obrovské číslo. Aj pre Angličanov to je obrovské číslo. Hej. Čiže úplne legálne to není, tak si povedzme, hej, ale keby voči tomu naozaj seriózne chceli bojovať, tak to vedia zakázať. Ale je to také, že robia ti nejaké kroky voči tvojim, akože na schváli, aby to nebolo úplne ľahké, ale ani to neodstavia, že úplne. Samozrejme, že ten klub by bol najradšej, aby si kupoval hospitality tickets, sedel by si tej hospitality area a odtiaľ si užíval futbal. O to sa aj Football Tour stále viac a viac snaží. Hej, lebo proste tie prekažky toho klubu sú stále väčšie a väčšie, čiže keď sme začali, tak o nejakých hospitálach sme ani nesnívali. Bol to iba pán, jak si povedal. Ale už ak máš tých počet lístkov stále viac a viac ľudí, chceš mať okolo toho kľud, pokoj a vieš, toto funguje. Čiže aj my už tí ľudí tlačíme do toho hospitality. Ale keď dojde človek a povie, že ja chcem sedieť vedľa lavičiek, chcem sedieť na najlepšom mieste, prípadne chcem sedieť v kotli a chcem fandiť v kotli, chcem tam stáť, tak sa mu snažíš žiť v ústretí a k tomu už cesty vedú také trošku iné, nazvem to tak. Ale zo strany Football Touru by som tam nevidel žiadnu akože nelegálnosť. Ty máš tomu aj faktúru, ty normálne kúpíš, objednáš, zaplatíš, pracuješ s veľkými agentúrami a jak tie lístky oni zháňajú, samozrejme máme predstavu, ale radšej nepotrebujeme vedieť. Hej. Čiže je to na nich. A presne tá agentúra je ten medzikrok, že keď ten lístok na bráne nefunguje, tak ty zavoláš tomu svojmu chalaniskovi, ktorý ti dohnal tie lístky a povieš mu, že nefunguje ten lístok. A on on ti donesie taký istý. On počíta s tým, že nie taký istý, akože veľmi obdobný ticket, hej, že on počíta s tým, že tá agentúra, vymyslím si poviem blbosť, predá 200 lístkov na nejaký zápas, tak on vie, že musí mať 20 lístkov vo vačku, keby sa niečo stalo, aby to vedel zalepiť tento problém. Hej, čiže ako či to je úplne legálne? Nie, akože majú inú predstavu Angličania, samozrejme oni sú si vedomi toho, že ten človek kúpi ten lístok z toho klubu za 70 libier, nám ho predá za 200 libier, my ho predáme s nejakou maržou klientovi, hej. A tá marža je fixne daná nejakým percentami, hej, že akože, to som raz absolvoval telefón s jednou pani veľmi dávno, chcela strašný lístok na Borussia Dortmund Bayern Mníchov, to sa ti bude páčiť, do EV sektora. Hej, fajnšmeker, obrovský. A bola to pani, ktorá skupovala proste svojím chlapom. Máš tu BVB, takže vieš doceniť. A u nás ten lístok stal okolo 500 eur. 500 eur. A ona mi volá v piatok večer, ja som akorát sedel na pokry, hej, proste dal som s kamošom a 25 minút som sa snažil vysvetliť, že prečo ona musela zaplatiť za lístok 500 eur a na lístku je cena 15.
hej. Či to pochopila, alebo to zdala, únavou, neviem, hej, ale ja som sa snažil vysvetliť, že ja som predsa není človek, respektíve, že bodaj by som bol, že viem kúpiť sa za 15 a vám ho predať za 500 a má zarobených 485 €, že bolo by to krásne podnikanie, stačilo mi podnikať rok a som za vodou, ale tak to nefunguje. Proste ja ten lístok kúpim od niekoho, a ja som vám ho ponúkol, ja som vám ho neprinútil vás ho kúpiť, ja som vám ho ponúkol za 500 €. Vy ste si ho chceli kúpiť, OK. Ja mám k tomu samozrejme faktúru. Akože my sme už mali aj návštevu všelijaké sojky a takýto veci, čo ako tieto veci prešetrujú. Lebo ľudia to ťažko niekedy berú, že oni si kúpia lístok a potom na ten lístku vidia nízku cenovku, hej. Ale proste my sme doložili tým štátnym orgánom veci a oni si pozreli, že dobre, OK, pohode. Mailová komunikácia, náš nákup, proste nejaká primeraná marža. A teda musel som jej naozaj pol hodinu vysvetľovať to, že ja nemám narobené na vás na tých 2 lístkoch 1000 €, hej, ale trvalo to. Ale tak hovorím, buď sa unavila, alebo to pochopila, ale tak to proste funguje, že je to vždycky ponúka dopyt. Hej, a proste keď chceš na Westfalskom štadióne byť v Evejku Bayernu Mníchov, tak proste o tom to je. Dám ti otázku. Čo myslíš, aké bolo najdrahšie finále Ligy majstrov ever? Na lístok, že kúpiť lístok na čiernom, nechcem dať, že čierny trh, ale proste na sekundárnom trhu. Za posledních 20 let třeba? Napríklad. Človeče. Byl tam Real Madrid? Ne. Nebyl? Ne. Tak počkej, to byli právě Němci, ne? Ne. Taky ne. Tak to, co to bylo? Bolo to v Madride. Ne, jako na Liverpool. Liverpool Tottenham. Opravdu, jo? Opravdu. Lebo nikto nebol ochotný brať lístok. O tom toto je. Okay. Tam si sa mohol postaviť v ruke s 5000 €, že kúpim lístok a nikto ti nepredá. Lebo keď sa sem do finále Ligy majstrov? Už asi nikdy. No. Možno, hej, ale ten fanúšik to bere tak, že už nikdy. A když som otevřel, uměli ste tohle? Uměli ste lístky na tenhle zápas? Vedel si. Akože tam napríklad pri tomto zápase sa veľmi preveril vzťah dodávateľov. Lebo nám predal lístok niekto za 2000 €, my sme ho predali niekomu za 2200 €, príklad. A ten lístok mal hodnotu v deň zápasu 6-7 tisíc. Vieš, a teraz dodaj ho. To sú veci, ktoré máš ich 10, hej, tak vieš počítať. No. Čiže toto sú veci, ktoré sú veľmi... A druhý najdrahšie finále? Skúsi tipnúť. Ani jedno, čo si venoval, tam nebolo. Ne? Ne. No tak řekni. Juventus Barcelona. OK. V Berlíne. Turinčania, Taliani, severní Taliani, bohatí ľudia. Blázni. Dali by ti pol obličky. A nebol lístok. Nevedel si kúpiť. Čiže to sú presne také, vieš, povedal by si, že vo Francúzsku Real Madrid, Liverpool, Ježiš, to bude nepredajné. No to si vedel zohnať v pohode. Lebo Madridčania to hrajú každý druhý rok v finále Ligy majstrov. Ale napadají mě vlastně 2 otázky, jo, jak povídáš. První, protože nás poslouchají fanoušci, kteří podle mě jako jezdí nebo létají na stadiony a často třeba ten lístek nemají. Mají prostě ubytko, vědí, že mají zpáteční letenku, ale zkouší to před stadionem. Tak jako jaký ty máš názor na tyhle lidi? Protože já letám do Anglie, furt tam jsou. Jo, když jdeš 3-4 hodiny před výkopem, tak že jo, jako většinou mají kapucu, černou bundu a hned jsou u metra. Debatoval si niekedy s tými ľuďmi? Nikdy, ja si ich bojím. Vieš, ten problém ten, že oni hovoria, že tickets, že I want a tickets, hej? A respektíve, že akože oni sa snažia aj kúpiť, aj predať. Hej, to je to, že oni sa spoliehajú na to, že teraz vymyslím si, ty máš 4 lístky, lebo si chcel ísť na futbal s rodinou a žena s deckom ostala jedným chorem doma, tak 2 máš navyše. Tak od teba, jeho cieľ je od teba ho kúpiť, stál ťa 80 libier, to on povie, dám ti 50, však lepšie, ako by si prerobil, od teba ho kúpi a za chvíľučku povie, dáš 400, druhý ho predá za 100. Hej, a to je akože to je jeho biznis model. Nemám voči tomu absolútne nič. Je to úplne legálna forma toho ísť na futbal. Je to absolútne v pohode, funguje to, ja si myslím, že väčšinou na 80% lístok kúpiš a väčšinou aj pravý. Hej, proste tí ľudia nevyzerajú moc vábne, je to preto, že samozrejme aj polícia si tých ľudí všíma a keď ho zoberú, teraz nechcem byť zlý, nejako uražlivý, ale zoberú nejakého asociála, čo s ním, pustia ho chočku preč. Ale on je len taký ten prvý, aby ste ho narazil kontakt, ideš o 2 uličky ďalej a tam už ide normálny človek, ktorý lístok zohnať. Čiže je to forma, ktorá akože funguje a dá sa zohnať lístok. Bez problémov. Samozrejme musíš byť na to tak trošku, neviem ako, naša klientela je, alebo teda Football Tour klientela je iná. Ona chce mať kľud, pokoj, ona chce, vieš, ty si vieš kúpiť letenku, ty si vieš kúpiť hotel, v dnešnej dobe si už aj ten lístok vieš na nejakom Viagogu kdekoľvek splášiť, ale musíš to celé polepiť. To je, keď chceš ísť na dovolenku v lete do Grécka.
Vieš si kúpiť letenku, vieš si kúpiť apartmán, auto si prenajať, len máš okolo toho nejakú svoju robotu a Futbal Tour ti ponúka tú výhodu, že nemáš tie starosti. Hej, čiže gro klientov Futbal Touru je takých, ktorí si nedorozumejú s tým človekom, že chcem lístok. Hej, proste on potrebuje mať tam delegáta skupinu, mať to bezproblémové. To je podľa mňa, že stále že väčšina tých ľudí. Predsa len vy, myslím si, tvoji rodičia, moji rodičia, hej. Proste, aj keď sa vedia si vypýtať fish and chips a nájsť sa, anglicky vedia, ale toto sa im riešiť nechce. Alebo to aj nevedia. Keď môj dedo má problém si kúpiť letenku, môj očím, ale voláme ho dedo, hej, čiže má kúpiť letenku, ale keď mu kúpim ja, tak odletí, hej. A potom je druhá skupina, ktorí zase majú toľko peňazí, že si povedia, že dobre, dám Futbal Tour zarobiť nejakých 100 €. Ja ich zarobím inak, kým nemusím kupovať letenku, riešiť hotel a lístok, tak ja zarobím tých 100 €. Čiže toto je taká hlavná skupina a čiže pre ľudí, ktorí, ako si spomenul ty, zaprvé majú rôzne online platformy, kde si vedia tie listy kúpiť. Myslím si, že na 90% ten lístok bude v poriadku. Hej. Nám sa to stalo tiež, raz sme už nikde inde neboli, sme museli kúpiť aj my pre klienta lístok na finále majstrovstiev sveta v hokeji Fínsko alebo Dánsko. Nepodstatné. A nefungoval ten lístok na bráne. Hej. A vie, ako ti vrátilo peniaze, že to sorry, nič nepsíč. Ale ten klient chcel ísť na finále sveta. Tak my sme vo finále cez jedného známeho tam na ulici museli zohnať človeka, kúpiť lístok, preplatiť výrazne. Takže bol falešný ten tiket. Nefungoval. Ja neviem, kde bol. Hej, proste všetky to platformy musí brať do úvahy to, že oni neberú zodpovednosť za to, čo ti predajú. Hej. Oni sú len sprostredkovateľom medzi resellerom a kupujúcim. Oni sa nestarajú, že vo finále, takže nestarajú, samozrejme overuješ to, pošľaš tam ten lístok, skontroluje, ale on nevie ten QR kód, či bol použitý, nebo použitý, proste čokoľvek. Čiže on vo finále, jeho jediná garancia tá, že ti vráti proste naspäť tvoje peniaze. Ale jak som povedal, keď si ty v Dánsku vo finále na majstrovstvách sveta pred štadiónom, teší sa na zápas Kanada-Švédsko, vymýšľam si, tak to, že ti vrátia peniaze. Hej, a toto je tá starosť toho Futbal Tour, že tieto prípadné problémy za teba vedia vyriešiť. Samozrejme, že je to biznis, je to podnikanie, je tam nejaká marža, ale ja tiež hovorím stále, že keď jazdom do servisu, však olej si vieš vymeniť aj doma na záhrade. Vieš si ho vymeniť. Vieš si gumy vymeniť, ale ideš do servisu preto, lebo to urobia lepšie, rýchlejšie, efektívnejšie. Samozrejme, na tom zarábajú, hej. Je to úplne normálne, takisto ako všetko ostatné. Čiže teda tento spôsob prišľadenie funguje. Ja si myslím, že na 80% kúpiš a samozrejme veľmi záleží, na aký zápas ideš. Samozrejme, že keď ideš teraz osobne pri Chelsea, pozrieť sa na zápas Chelsea-Fulham, tak ten lístok určite kúpiš lacnejšie a bezproblémovejšie a skôr, ako keby sa išiel na Chelsea-Manchester United. Je to úplně přirozené, je to úplně normálné a tak to prostě je a tak to prostě funguje. Tu druhou otázku si mi asi odpověděl teď. Chtěl jsem se zeptat, co bys řekl lidem, kteří odmítají koupit kdykoliv v životě jako lístek skrz jako třeba fotbalovou agenturu. Tak se na fotbal nepozerajú v Anglicku. Musíte si kúpiť, takto, môžu, musíte si kúpiť membership a musia skúšať šťastie, že si kúpia. Je to o tom, že my sme keď tiež mali membershipy a kupovali sme lístky na membershipy. Ale to už nefunguje. To už tých membershipov je toľko, že proste keď tá Chelsea otvorí predaj pre toho membership, tak ideš podľa bodov. Máš body, hej, že prvý nakupujú tí, čo majú 20 bodov, potom tí, čo majú 15, čo majú 10 a podobne. A tak ty musíš mít přeci hodně za ty ale roky, už aj nebo ne? Ono sa to vynuluje každú sezónu. Okay. A iba keď si renewuješ, dostaneš 5 nových bodov, aby si mohol kupovať a potom záleží, ak si kupuješ tie zápasy, hej. A podľa toho zbieraš body, za každý zápas máš nejaký bod, ale bez toho, aby si bol membership a mal šťastie a strávil niekoľko hodín klikaním a kúpením lístkov, sa do Anglicka na futbal nedostaneš. Možné, OK, Chelsea, Noah, Európskej konferenčnej ligy. Tam si myslím, že možno bude aj General Sale. Hej, že proste naozaj štvrtok večer v Londýne si nájdeš inú zábavu, ako ísť na Chelsea Noah. Čo je zase super dôležitosť pre tých ľudí. Ja keď som bol prvýkrát, keď som sa do Chelsea zamiloval, tak som tam bol takisto náhodou na FA Cupe, že som štadiónu, došiel som na pokladniu, či nemajú tickets a pani mi povedala, že mám tu nejaké 200, tak mi predala 2 lístky. Hej, a bola to úplne neuveriteľná náhoda, ale bol to stred týždňa. Aston Villa vtedy bola druholigová, ak sa nemyslím, dostala 5. Hej, a ten lístok som kúpil za 20 libier v pokladnici. Hej, ale keď chcem ísť do Anglicka a nechcem platiť agentúru, tak mám dve cesty. Buď si kúpim hospitality tickets, ktoré na Chelsea stránky vieš kúpiť, ale tam počíta, že lístok proti spomínanému Fulhamu stojí 200 libier. Hej. A musia byť, lebo ešte to sa vie vypredať, samozrejme. Alebo potom si tento membership a klikáš, veríš, že kúpíš a potom vieš, to je ten problém, že ten predaj je koľko 3 týždne pred zápasom
kúpiš, už máš drahšiu letenku, drahší hotel a môžeš to naplánovať dopredu a podobne. Takže v tomto je Anglicko naozaj veľmi špecifické. Nemecko to isté, pochopiteľne. Tam, kde je vypredané, tam je to problematické. Poznáš na první dobrou po těch letech falešný tiket, nebo ne? Pokud bych ti dal papírový lístek vyložený z pokladny. Papírový asi je. Ja bych ti neřekl, že z pokladny. Akože papírový, hej, len ono už papírové lístky už neexistujú moc. Papírové lístky už... Myslíš si, že zmizí úplne třeba do 5 let? Určite. Ostanú season ticket cards. Toto napríklad sa stalo teraz v Manchesteri, sa to stalo. Neviem, či si to zachytil, ale United chceli pred sezónou robiť, že vyslovne lístky už len do mobilov a podobne. A musíme to zrušiť, lebo... máš stále klientov, ktorí majú mobil 331, Nokiu, tlačítkovú a proste on si tam v mobile mať sa nebude. No hezky si mi nahrál, máme kamaráda, už máme, Martina v Birminghamu, a který mi vyprávěl, jak to bylo při tom prvním kole v tomhle ročníku Premier League. Aston Villa hrála doma, asi si viděl ty záběry, kdy u turniketu byla obrovská fronta. A on říkal, že právě za to mohli jako starší lidi, kteří jako asi neumí s tou aplikací. A toto oni nechápou, co to je QR kód, neumí přiložit jako telefon. A toto je presne tá vec, ktorá napríklad, že mne, nechcem povedať, že vadí, ale nerobil by som to, hej. Jak mi vadí, že sa hovorí, napríklad, že nútia nás k elektrickým autám, hej, alebo nútia nás k tomuto, nemám rád, keď nás k tomu nútia. Lebo akože príklad je, že pri tom starom človekovi, ktorý si kúpi nejaké auto, ktorým ide raz na nákup a raz uviezť manželku doktorovi za týždeň do sú jeho jazdy a počas, že s tým autom už dožije a ty ho raz za 2 roky, za 3 roky budeš nútiť, že nie, už to je nejako, musíš kúpiť elektro. A on, tak mi dones, tí elektro budem ho používať. Akože ja mám svoje, ja to chcem zomreť v odzovkách a to isté má platiť pri tých lístkoch. Raz, keď je človek naučený v Anglicku obzvlášť, hej, vieme, akí sú oni na tieto tradičné veci, že má svoju season tickets v plastovom obale a ide na Old Trafford a pritlačí a už je naučený, že teda ju nikomu neukazuje, ale že nejaké mašinke ju pritlačí, ktorá ho pípne a pustí dnu, má mu byť umožnené s tou svojou kartičkou na ten futbal dochodiť. Podľa mňa. Hej. Samozrejme, že ty ako mladý member a podobne, ty už, keď kupuješ si membership, aby si mohol, tak už tým počítaš, že máš nejaký QR kód, máš niečo podobného, je to OK, lebo si to kupuješ za týchto podmienok. Hej. Ale proste tieto veci spätne, vidíš to. Potom vznikne to, že v Anglicku vždy na futbal, to poznáš. Ešte 15 minút do výkopu a máš pocit, že štadión je poloprázdny. Hej? Ale na výkop je plno. Hej? Lebo ešte ľudia slopú pivo v útrobách štadióna, pred štadiónom, na futbal idú v poslednej možnej chvíľke. Hej? A vznikne drobná kontrola, vznikne 5 ľudí, ktorým s tým majú problém a zrazu máš vonku 200 ľudí a dostanú sa na zápas 10 minúte. A je to proste problém. Čiže je toto veľké špecifikum akurát Anglicka a je to ako to je, no. Akože ja to tak hovorím, že pardon, tak ako to je, tak to proste nezmeníš to. Musíš sa s tým prispôsobiť hrať. Já se strašně těším na vyprávění jako tvých zážitků, protože si toho procestoval fakt hodně, ale jako k Away Days patří možná i ten merchandising a ty už vlastně se prezentuješ, mi přijde před kamerou, všude vlastně i v podcastech, jenom v té modré teplákovce, dneska si vzal tady modrý dres, máš bombera na zádech, viď? Jako kolik toho máš doma? Sbíráš ty věci? Nezbieram. Seš tomhle jako v úzovkách jako úchyl, když jedeš na stadion, tak si vždycky musíš něco koupit? Ne. To áno. To je niečo, ale nezbieram to. Nosím to, používam to, užívam si to. Mám zaramovaný jediný dres, teraz pribudne druhý. Mám zaramovaný jediný dres odložený a to je John Terry, ktorý má také iniciálky ako ja a mám tam napísané From JT to JT a jeho podpis. Hej, a toto mi zohnal jeden môj dodávateľ lístkov. Hej. Nebol som pri tom, keď mi to John Terry podpisoval, ale ten človek, ktorý mi to zohnal, verím mu, že mi to tak, či to podpísal jeho otec alebo nejaká upratovačka, nedokážem, je mi to vo finále jedno. Ja ten dres berem, akože to je dres od Johna Terryho podpísaný, mám ho zaramovaný. A druhý zaramovaný dres, a teda jediný, ktorý pôjde vedľa neho, mám od Davida Hanska, ktorý mi hodil po zápase postupovom na Eure Slovensko-Rumunsko. Keď schádzal zo štadióna, tak mi hodil jeho dres, ktorom dohral zápas. Teraz akorát na poslednom reprezentačnom drese mi ho podpísal. Takže to bude druhý zaramovaný dres vedľa toho Johna Terryho, ktorý proste bude, že navždy ostane môj. A všetky ostatné špeciálne dresy, ktoré dostanem podpísané, či na repre, tak, alebo niečo podobného, keď mi donesú akože chalani z repre známi, dávam do súťaží a posúvam ľuďom, ktorí môžu väčšiu radosť. Lebo u mňa by to sa zložilo, ostalo v skrinke a
chcem urobiť radosť niekomu, kto tomuto proste urobí akože väčšiu radosť. A s tým vecami není samozrejme návšteva Chelsea, aby som neodišiel s niečím z fanshopu. Ja to beriem ako vyslovene až takú moju povinnosť, že podporujem ten svoj klub. Nekúpujem si to online, aj keď to viem kúpiť lacnejšie a niečo podobného. Beriem to tak, že idem na štadión, idem do fanshopu, kúpim si niečo v tom fanshope. Raz tam miniem 400 libier, raz tam miniem 20 libier, raz tam miniem rekord, nebudem ani hovoriť. Řekni rekord. 6 000? Do 1000, nejakých 850 libier. Okay. Len pre mňa veci. Hej, raz som tam nehal aj viacej. Ale, hej, raz som tam nehal aj viacej. Takto, že pre seba a moju rodinu, hej, akože. Lebo raz som tam samozrejme nechal aj viacej, ale to som túto edíciu dresov, ktorý ešte absolútne nikde nebola. A išiel som vlastne na prvé kolo Chelsea-Liverpool. Minulé leto to bolo. A normálne som dal na Instagram, že kto chce dres, donesem mu. Dostal som asi, ja neviem, 30 správ, že chcú ľudia dresy. Ja som normálne poslal každému IBAN, že tu je 100 eurová záloha. Napíš mi, keď chceš dres, ja ti ho kúpim, potom ti buď pošle naspäť, alebo mi dopošleš a proste potom sa vychangeujeme. A čujú sa svetu, toto je presne tento istý dres, lebo bol strašne pekný, bez sponzora, ale väčšina ľudí chcelo matchday game, akože vieš tú najvyššiu kvalitu, authentic. Nemali ho. Na prvé kolo Chelsea nemal autentický dres. Tak som musel kúpiť tento. Toto je akože ten horší, ale akože tá druhá trieda. Okay. A samozrejme, že tento jeden mám doma aj authentic, taký istý. Som skúpil, keď som bol na znova, už bez bombera, ale mám takýto istý authentic, len ten nemôžem nosiť, lebo je slim fit a na to ešte aktuálne. Třeba jednou. Furt si hovorím, že do ňoho musím schudnúť. Ale ten dres bez tej reklamy. Vieš, čo mám mrzí doteraz? Že som si nekúpil Chelsea, raz hrala FA Cup. Uh-huh. Bolo to nejaké výročie 76 rokov, neviem aký presne. A mali Chelsea retro dres bez reklamy iba na FA Cup. A ten, že som si nekúpil, ma doteraz mrzí. Bol to krásny, bez sponzora, taký starší látka. A ten ma mrzí, že tak som si povedal, že som si rovno kúpil 2. A teda vtedy som platil aj viac ako 1000 libier, ale to bolo také, že som to potom akože rozposielal tým ľuďom. Hej? Čiže to bolo niečo iné. Ale akože, jak si ja sám povedal, že nosím tie veci všade. Ja už mám teraz problém, že keď ideme na Wartrip a nejdeme na Chelsea, tak ja mám problém, čo si akože zbaliť veci. Akože nájsť neutrálne oblečenie bez čokoľvek Chelsea je pre mňa už aktuálne problém. Hej, že keď idem na Crystal Palace, tak nemôžem ísť ničom Chelsea alebo niekam inám. Tak ja musím naozaj, že zoberiem zo skrine, vyložím tú prvú várku veci, dám nabok a potom hľadám, nakoniec nájdem nejakého LeBrona Jamesa a niečo podobného, hej, ale trvá mi to. Čiže naozaj nosím to strašne rád a strašne veľa a je to príjemné, pohodlné a je to už taký môj značka. No je to signature také, ako tvoj, tak, že už trademark. Tak, presne, tak. Už ideme na stretnutie pracovné, rokovať o všetkých veciach a tepáko Chelsea a ešte najmilšie, keď ty dojdeš na stretnutie, do veľkej firmy, nejakých sponzoríkov jednať a on rozopne sako a pod tým má dres Manchesteru a povie, že ja som vedel, že ideš takto oblečený, tak ja som sa ťa prichystal. To je skvělý. A to je úplne super. To je skvělý. Míříme na Stamford Bridge postupně. Nejdřív mi řekni, jako kdy jsi ty začal fandit Chelsea a kdy jsi tam byl vůbec poprvé? Protože jsi říkal, 2008 si zakládal agenturu. Poprvé som bol predtým, to bolo spojení s tou výstavou. A teda dobre, historka k Chelsea, dáme to zase kratšie. Ja fandím aj AC Milanu a fandím talianskej reprezentácii strašne. A Chelsea stopa talianska vždycky bola, hej, od Zolu cez Di Mattea, proste tí Vialiho, proste vždycky tam tá stopa bola. A ja som vždycky, že AC Milano bol môj akože top klub. A druhé som že komu je faniť v Anglicku, vtedy bola veľká trojka, ešte keď si spomenieš iba Arsenal, Liverpool, United, čo fandili všetci moji kamaráti, všetci boli červení, ja nemám mať červenú, a priori, a chcel som byť taký, sa to môžem povedať, taký podjebávač, vieš, že by som do nich mohol rýpať, tak som si vybral nejaké iné mužstvo, a že aké by to mohlo byť, som si vybral Chelsea, že budem faniť Chelsea, boli tam Taliani, Ede Chuj v bráne, spomenieš si Kníreček, vyzeral hociak, ale nie ako brankár, hej, ako bankový úradník. A už tedy bolo také mužstvo, čo tak akože okusovalo tam hore tie pohárové miesta. Tak hovorím, že budem faniť modrej, Chelsea, Londýne, super, tak, ale to bolo len tak naozaj, že som akože tak podrýpával. No a čo nechcel, výstava nás zaviedla do Londýna a jak som spomenul, prvý zápas na Chelsea bol FA Cup s Aston Villou, kde si, keď sám určite vieš, že na FA Cup na jeden zápas vždycky celú tribúnu dostanú za bránkou hostia. Takže ak sa teraz pozeráme, tak presne tú ľavú časť mala Villa. Ja som úplne náhodou, že je futbal deň k štadionu, idem skúpiť lístok na futbal, dostal som ho, bol som tam.
A vtedy som sa do toho zamiloval. To bola normálne, že láska na prvý pohľad a vedel som, že sem patrím. Proste za prvé rozumieš im, nejak Talianom, proste bolo to proste a úplne úprimne poviem, že možno keby som sa v tom období dostal na Arsenal, ešte na Highbury, príbeh mohol byť úplne iný. Alebo tak bys byl v červený dneska? Asi nie som si taký istý, hej, lebo tú červenú naozaj že extrémne nemám rád, ale možno áno. Možno by ma to akože tam zlomilo na to, že toto som chcel naozaj že zažiť a možno keby som bol na nejakej výstave v Liverpoole v Manchesteri, ale proste hodou okolností ma proste osud zavial na tú Chelsinku. Možno príklad poviem, že asi by som nešiel, že len tak nemám lístok, idem sa pozrieť do pokladní, či nadoniť lístok na Arsenal. Vieš, že to by som možno nešiel. Ale keďže tú Chelsea som tak mal v podvedomí, že by som im mohol fandiť, tak som tam išiel. Skončil to 5-0. Hej, neuveriteľná atmosféra, krásny zápas, Villains fans, fandili, ja som bol popmej, že ostal že úplne očarený, že oni dostali 5, spievali celý zápas tak domáci, pomaly, hej, proste ten sektor proste fakt, že čentoval s nimi, akože debatoval s nimi a bolo to proste nádherné a fakt, že tam som si tedy povedal, že OK, toto je ono. A byl si sám? Nebo s niekým? S jedným kolegom, 2 kolegovia sme boli. 2 sme boli ochotní, bolo nás tam dokopy 12, tuším, ak sa nevím, a 2 sme boli ochotní, že ideme cez celý Londýn sa opýtať, že či náhodou nemajú lístky, hej. Alebo počkaj, možno boli 4 a 2 povedali, že nedajú tých 40 liber za lístok. Ja môžem, čo vám drbe? 40 liber, že to je proste, že top. Ne, že to je veľa, to nedajú. Tak nakoniec boli 2 na štadión. A bolo to proste naozaj, že tu a teraz a odtiaľ som vyšiel a videl som, že OK, toto bude ono. A potom odtedy som sa do toho zamiloval a tak som začal s tým na futbal a s týmto podobnými vecami, tak ja som mal, skúsiť typnúť, že aký som mal rekord návštevy Stamford Bridge na jednu sezónu. Kolikrát si navštívil Stamford Bridge v jedné sezóně? 12krát. 19. Opravdu jo? To jsi tam bydlel, ale půl roku. Ne, to som chodil hore dole. Samozrejme, počítajme poháre, Ligu majstrov a všetky dobolné veci. Hej, samozrejme, nebol som, že všetky ligové zápasy, to nebudeme si klamať. A to bola jaká sezóna? To si nespomeniem, to by som si vymýšľal, ale proste bola to ešte, mohlo to byť buď 9, 10 alebo 11, nie je tam na nejakom prelome, buď začiatok fungovania už Football Touru, alebo ešte s tým hraním sa s tou mojou firmičkou. Lebo vieš, tá moja firmička vznikla tak, že ja som chcel ísť na futbal a keď išli so mnou 4 ľudia, ktorým to zaplatili, ja som bol happy, jak blázen. Ja som nič nepotreboval. Ja som bol šťastný, hej. Išli 6, ešte som zarobil aj 100 €, tak už nebolo nado mňa, hej. A keď som prvých 2 ľudí poslal na futbal, že som tam ani nešiel, iba som mu kúpil letenky, hotel, cez toho známeho tie 2 lístky na futbal, ktorým ho donesol niekam na hotel. A ja som im všetko to pokupoval, ostalo mi z toho 200 €. Ja som sa cítil ako král sveta. Na mňa nebolo. Ja som mal 25 rokov, doma som urobil 5 klikov, kúpil letenky a zarobil som 200 €. Ja som sa cítil jak malý boh, hej, že proste takto to proste začalo a hovorím, preto som bol naozaj 19 na Čelzinke, lebo vtedy som proste reklamu si robil na nejakých AZ-och, takýchto blbostiach, že poďte na futbal, ja vás tam zoberiem, tu je môj web, poď na futbal a proste, tak som to točil hore dole. Však mladý, slobodný, frajerka, to není jak manželka s deťmi, vieš, tak idem do Londýna. Môžeš so mnou, nejdeš, OK, idem bez teba a proste tak som si pendloval hore dole. Ja Londýn milujem, akože mám to tam naozaj veľmi rád. Nielen futbal, ale celkovo mesto a všetko, já mám Londýn. No tak pojďme po detailech, jo? A pojďme to vzít třeba přes tvůj jako údajně nejsilnější fotbalový zážitek, měl si domácí úkoly. Tohle je ročník 2011-12, Roberto Di Matteo byl na lavičce a vy jste otáčeli vlastně ten dvojzápas s Neapolí. 3-1 jsme prohrali mistrů, přesně tak. 3-1 jsme prohrali v Neapole, to bola tuším premiéra Di Mattea, ak sa nemýlim. Dokonce. Sa mi zdá, že bola premiéra. A hovoril som si, že no dlho nebude na lavičke Chelsea. A odveta bola neuveriteľná z toho dôvodu, že vtedy ešte platil away goal a podobne. Prvé čo bolo zaujímavé, že pre Londýnčanov a pre Chelsea fans súper s Neapolom nebol nejaký extra zaujímavý. Ty si vedel kúpiť s tým membershipom lístkov, koľko si chcel. Dokonca tam bolo, že aj second per member a podobne si vedel kúpiť lístok. Hej. V tej dobe za takých 35 libier. Vyšiel si k štadiónu a zrazu tí ľudia, ktorí sme si opísali pred štadiónom, že sú väčšinou škaredí a takíto asociálnejší, čo teba pýtal lístky, zrazu boli úplne iní. Boli krásni, vymodení, okuliare. Boli to Taliani, fanúšikovia Neapolu, ktorí pýtali o teba lístky naozaj, lebo chceli ísť na futbal. Platili by, že čokoľvek. Za 35 librový lístok si na tej ulici vedel dostať 300, 400, 500 libier bez problémov. Hej? Lebo proste Taliani a Neapolčania od nás sú blázni. Pre nich to bola tuším prvýkrát Liga majstrov.
tej novodobej histórii, odkedy prebral ten ich bláznivý majiteľ klub. Nebudem sa trápiť s menami. Ja si taky nespomeniem. Ale vieme, o kom je reč. Hej, a hrali prvýkrát Ligu majstrov. A bol to pre nich absolútny sviatok. Hej? A to si videl, to Talian poznáš vždycky hneď. Obočie, otrhané, fešáčik, okuliare, bunda, paperová, obrovská, vieš. V Angláni vo februári v krátkych tričkách na futbal, oni v tých paperkách. Vykúpili fanshop. Lebo oni sa odrebovali blafovať, že sú akože fanúška domácich. Čiže minimálne mal šál prehodený, alebo nejakú čiapku, čokoľvek. Proste oni sa naozaj tvárili, že sú fanúška domácich. A kupovali tie lístky, hej. Veľa ľudí mi ten lístok predalo. Hej, ty ako Chelsea fanúšik, ktorého stal season ticket z tej dobe možno 400 na sezónu, keď ti Čavo na ulici ponúkol 400 za tento zápas, tak si mu ho predal. Čiže bolo naštvané veľa Neapolčanov. Zápas sa vyvíjal výborne, Chelsea vyhrávala 2-0 a postupovala. Hej. To bolo do polčasu. Ilner dával gól na 2-1, ak sa nemýlim, takou ďaleko siahlou strelou, ktorá zapadla k tyčke. Tesne pred polčasom, ak sa nemýlim, na 2-1 a už postupoval Neapol. A vtedy tí Taliani, jak dokázali v tých Chelsea veciach na to štadióne sedieť a trpeť, tak ako náhle padol gól, tú emóciu nevydržali a potešili sa. Hej, a v Anglicku, keď sa potešíš hosťom, vieš, čo to znamená? Deš von. Presne tak. A začali vyhadzovať. Hej, čiže proste naozaj, že obrovské množstvo bolo vyhodených fanúškov Neapolu. 2-1 postupovali. Vtedy za Neapol hral Marek Hamšík. Jeho otcovi sa stalo to isté. Tiež sa potešil po gole, došli za ním, išiel vyhadzovať. Uhral to na to, že teda Hamšíkov, že to je jeho syn, ukázal nám aj občanku, tak ho nakoniec len zväz Lovru z miesta tu presunuli sem a tu ho posadili a povedali, že dobre, ale už ticho seď, lebo že druhýkrát ťa už nepresadím a budeš vyhodený. Hej? Čiže aj jeho museli zmeniť mu pozíciu, aby tí ľudia okolo nevedeli, že to je ten, ktorý sa tešil z toho gólu. Takže normálne ho presunuli z úcty k tomu, že to je teda jeho syn. A už ho pozeral, lebo už nemajú dôvod na radosť. Hej. Chelsea dávala gól na 3-1. Tuším z penalty Frank Lampard, ak sa nemýlim. Alebo určite z penalty, alebo John Terry hlavou. Jedno z toho, nesom si istý. A potom v nastavení dával gól Braňo Ivanovič na 4-1. Po asistencii Drogby. A keď si takto, keď dávali fotku Stamford Bridge, tak vlastne toto je Stamford Bridge ihrisko, tak Chelsea má tak veľmi nešťastne umiestnenú Friends and Family hráčov v tomto rohu za brankou. V tomto rohu majú tak umiestnenú tak preskladnú časť, kde sedia rodiny hráčov a ten Ivanovič vlastne dal do tejto bránky gól. Ja som tu sedel, teda stál a on sa takto rozbehol k tým Friends and Family a šmíkol to po kolenách akože k ním a vlastne on bol odo mňa, akože došmíkal sa až ku nám, hej, a proste to bola emócia, ktorú som nikdy... Videl som, že x krajších zápasov, možno aj s trochu lepšou atmosférou, ale tam som nemal to srdiečko, vieš. Čiže tuto bolo proste to srdiečko a proste pri tomto otočení som bol a dopadlo to, všetci vieme ako, že nakoniec Chelsea po ťažkom semifinále s Barcelonou, potom bolo 8 finále, 4 finále sme vyradili Benfiku, tam dával ten blázni Portugalčan taký krásny gól do vinklu, sme postúpili, v semifinále sme mali asi najsilnejšiu Barcelonu, aká môže byť. Doma sme remizovali 0-0, ak sa nemýlim, vonku sme nakoniec tuším aj vyhrali. 2-1. Vyhrali. Jeden krásny gól dával Ramírez, ten dloubaček po asistencii Franka Lamparda a potom záver rozhodol Torres, išiel sa na branka, takže vo finále sme vyhrali 2-1. Ale vtedy myslím, že Barcelona bola v absolútnom top prime, hrali sme bez odvetu, bez Johna Terryho, ktorý dosť hlúpo nakopol Alexisa Sancheza. A ukopali sme to, postúpili sme a v finále v Mníchove už si všetci vieme, ako dopadlo. Takže ja som bol pri tom zrode tohto úspechu, ale proste naozaj to bolo niečo, na čo nikdy nezabudnem. Tí Taliani robili výbornú atmosféru, ten talianský away sektor bol dokonalý, skvelo fandili. Tým, že ich boli šikaj tade, ale naozaj, že toto je, keď sa má kdokoľvek opýtať, že najväčší futbalový moment, tak ti poviem z fleku tento. Zůstaneme na Stamford Bridge. Ty si tady ukazoval v našem studiu, kde jsi seděl při tom gólu Ivanoviče, takže vlastně si to viděl z boku svým způsobem, ale kdyby si mohl vybrat, jo, dneska možná už můžeš, Julo, máš přístup k lístkům, tak jako které místo na tvém stadionu, no můžeš ukázat, já to zkusím popsat těm, kteří nás poslouchají ve Spotify nebo v Apple Podcast. Okay. Keď sa pozrieš na tú tribúnu, tak vidíš to L, čel, to horné L, to je tribúna West, West Lower, West Upper. Keď som bol mladší, som strašne chodieval na West Lower. Akože byť čo najlepšie ihrisku, ktoré som aj tým gól s Neapolom bol tam. Čím som starší, no tuto presne, to je ten krásny záber. No, takže ne tak, kde sú střídačky. Kde sú akože oproti a vlastne na prvé rady West Upperu.
Hej, čiže prvé rady za prvú, mám jedno kamera, ktorý tam má 5 permanentiek a keď idem, tak mi ich vybaví. Je to niekde tak... Počkej, ale tak to sú jako dost dobrý místa, ne? Jasné, to je přímo střed hřiště. Není to úplný stred, je to možno tam, jak máš tú žltú čiaru medzi H a E, hej, tak možno tam to niekde je. Ale vlastne je to prvá rada, pre teba nič není a odtiaľ máš proste, že krásny výhľad na hru. Proste už teraz si chcem trošku už aj s tou hrou, hej, že proste samozrejme malého, keď som bol naposledy, zobral som ho takticky na zápas Chelsea Barley, že sa zabavíme, bude veľa gólov a vyhráme. 1-1. Nevydalo. A kúpil som mu lístok na East End, to je sa tribúna pri lavičkách, som chcel, aby bol akože malý, tak som kúpil na Family Stand. East End Lover. Sedeli sme 2 metre od lavičky, meter od ihriska a bolo to krásne, ale už vieš, predsa len, že na druhej strane cez celé ihrisko už presne nevidíš. Vidíš, ale neužiješ to až tak ako proste, že už hovorím, že čím som starší, tak sa tieto chute sa menia. Mám rád, keď ideme mám rád za brankou, keď ideme, ale to skore, keď vieš teraz v poslednej dobe na Chelsea, keď sme boli vždycky, už som bol s rodinou, hej, že a predsa len malého za branku nosiť nebudeš, predsa len na tom West Apri. Je to tam veľmi akože dobrý pomer toho, že čo vidíš, ak to užiješ a podobne. Ale vo finále možno sklamím teba aj fanúšikov ostatných, ja som to nesom moc preberavý. Ja príklad, že keď máš ponuku z futbaltúru a môžeš si kúpiť lístky základné a potom máš rôzne príplatky za rôzne kategórie, mne vždy stačí ten basic. Ne ten úplný základ, tá druhá kategória by to bolo trošku lepšie a nepotrebujem jednotku prémium a podobne, to radšej prejem na tom výlete. Hej, že mne ide hlavne o tom, že na tom štadióne som a užijem si tú atmosféru, užijem si to okolo toho, hej, a už toto, že kde som ma nejako netrápi, ale hovorím, že keď mi povieš, že si môžem vybrať, tak už som trošku starší, pohodlnejší, hej. Keď idem na Old Trafford, že ma tam zaveje nejaký tríb alebo niečo podobného, tak ten náš dodávateľ už vie, že kde rád sedím a vždy mi prichystá ten lístok, hej. Čiže prichystá mi výpku na stredovej čiare, najlepšie miesta, tam akože odtiaľ si to pozriem a je to fajn, hej, ale na Čelzinke hovorím, to moje miestečko je presne tam pri těch druhých žlutých schodoch. Jo, už jsme zmiňovali ten zápas FC Noa, tak můžeme možná pozvat jako ty, kteří třeba sní o tom, že se podívají někdy na Stamford Bridge. Je to 7. listopadu, jsem se díval a už včera vlastně, pokud máte nějaký ten basic membership, tak si můžete koupit snad 4 lístky a ty si říkal, že tušíš, že by to mohlo jít do General Sale. Myslím, akože... To je šance, ne? Ale... To je šance, ale zase ten najlacnejší member čo stojí? To ja neviem, 25-30 liber? No, hej, čiže ten lístok bude sa tiež takisto, takže je to nejaký game changer, podľa mňa, akože keď tam niekto chce ísť, nečakal by som, kúpil by som si ten membership, kúpil by som si ten lístok, kúpil by som si letenky, všetko ostatné, lebo keď ten General Sale bude, čo ja si myslím, že bude, hej, ale bude možno týždeň pred futbalom, už bude drahá letenka a podobne. Čiže fanúšika Chelsea na FC Noách, to by malo skončiť tak 5-6-0, lebo FC Noách som sledoval, keďže Ružomberok s nimi ich skoro vyradil v poslednej prelínačke Európskej konferenčnej ligy a keď Ružomberok mohol skoro vyradiť, tak tam mi musí Mudryk dať sám 3 góly. Chcem v to veriť. Hej, ale naozaj, že je to výborná šanca ísť si pozrieť ten štadión a podobne. Ale hovorím, že keď niekto z našich fanúšikov, ktorý to pozerá, by tam chcel ísť, tak by som si kúpil ten basic membership. A môžeš potom skúsiť napríklad na jar kúpiť si nejakú ligu. Vieš, máš rozpis, vieš, kedy sa to predáva, pozrieš si to a teraz vymyslím si nejaký zápas doma s Leicesterom, strelím, hej, na jar, možno budeš mať to šťastie a kúpiš si a potom si, mám lístok, tak si nejako poriešim ten výlet. Takže tých 25 libier za ten basic membership, iba ten ticketingový by som si využil, teda kúpil by som si. Nějakých 200 liber stojí hospitality ticket, mám pravdu, a ty jsi to zažil, viď, asi několikrát. Zkus popsat, jako v čem je ten benefit a je to fakt tak, že se to dá sehnat na jakýkoliv stadion Premier League? Bez membershipu? Ono máš, tieto hospitality lístky máš dva druhy. Jeden druh majú vykúpené agentúry. Hej, čiže to znamená, že teraz tie čísla budem strelať, ale dám to ako príklad. Hej, že na štadióne Chelsea máš 5000 hospitality miest, z toho majú 4000 kúpené agentúry celoročne. Hej, proste ty si agentúra, ktorá si kúpi za obrovské peniaze, aby bolo jasné. Ten seat stojí, že obrovské peniaze. A kúpiš si ich 10, 20, 30, 50 a ďalej s nimi obchoduješ. To je presne to, na čo by chcel ten klub, aby si to dosiahnuť, že proste všetky agentúry si kúpia iba tieto hospitality lístky
A ty ho kúpiš teraz, dajme tomu, že v priemere ťa vychádza jeden zápas 250 libier, alebo nech sa ľahko počať, 300 libier ťa vychádza každý jeden zápas z tej hospitality. Len ty samozrejme vieš, že lístok na domáci zápas FC Noách aj do tej hospitality nepredáš ani za 100. Keď obráš za 100 si rád, lebo si minimalizoval stratu, hej? Ale zase vieš, že domáci zápas s Tottenhamom predáš za 1000 libier, kľudne tú hospitality, alebo za 800 a proste tam to dobehne. Čiže pri týchto hospitalitách sa pozeráš, tá agentúra sa pozerá na to, že vo finále ako dopadla po sezóne. Hej, čiže proste on vieš, do toho jedného miesta investoval 5000 libier a keď na tom jednom mieste zarobil 7000, povie si, dobrá. Keď prerobíš 3,5, není moc spokojný. Hej, čiže toto je taký trošku gambling, musíš to kúpať na sezónu dopredu, na niekoľko sezón dopredu, čiže je to trošku problém. A samozrejme, že každý klub si drží niektoré tie miesta, aby to nemôžeš predať. Máš rôzne formy hospitality. Máš hospitality, toto je taká jedna z vecí, ktorú vymýšľajú aktuálne všetky kluby Premier League. Vymýšľajú takzvané, ja to volám, že falošné hospitality. Ty vlastne, že sedíš na tom istom mieste ako každý iný fanúšik, ktorý si ten bežný fanúšik kúpi za 50 libier, alebo tam má membership, teda season tickets, a ty z toho vyrobíš hospitality a vlastne pridáš mu, že takzvanú, že off-site, že máš vonku reštauráciu, kde sa ideš nájsť a pridáš mu k tomu jedlo, tento lístok a ideš na futbal a predáš to a ten klub to predá miesto 50 tomu bežnom fanúšikovi za 250. Ja to sú čisté peniaze pre klub, alebo všetky kluby to robia, lebo proste z toho to sú najväčšie peniaze. A teda ten rôznych úroveň tej hospitality je naozaj taká, že budem to prirovnať Gautam, hej, dá sa bez akékoľvek urážky, od Fabii po Maybach. Hej, máš, že samozrejme len nemôžeš čakávať, že zaplatíš za Fabiu, dostaneš Maybach. Hej? To nedá. Hej? Že proste máš tie hospitality od toho, že v tej hospitality sedíš niekde pri tom hornom alebo spodnom aj také hospitality sú na Chelsea. Hej? Že máš dole na West Lower dole sedíš a naješ sa v reštaurácii, ktorá je mimo štadionu. Mimochodom, veľmi dobre sa náješ, aby bolo fér. Ale mimo štadión, jo? Mimo štadión, no takto, že mimo, že vonku. Hej, že najprv ideš do tie reštaurácie sú pod tými hotelmi, čiže je to akože kvázi súčasť štadióna, ale ideš najprv do reštiky a potom na štadión, čiže nemáš to prepojené. Hej, že to je taký ten najlacnejšia forma hospitality a je to až po tú najlepšiu formu hospitality, ktorá je, kde sedíš temer na úrovni majiteľov. Hej, on majú tam svoje skyboxy, hej, ten presne stredový je majiteľský. To si zažil? Tam som nebol. Hej. Nikdy. Ani len v žiadnom boxe som nebol. Hej? Lebo na Chelsea tých boxov málo a sú to veľmi, veľmi cenené veci. Hej? Proste, že boli sme teraz s Muťom nedávno na prehliadke o Manchester City Stadium, kde tých boxov majú veľa a rozprával nám, že to je Haalandov, to je toho hráča, lebo nemajú s ním čo robiť. Hej? Tak ich dávajú takto aj hráčom. To na Chelsea neexistuje. Hej? Na Chelsea je rád Petr Čech, že má svojich 3, 4, 5 pernamentiek, hej, a tak podobne. Čiže vlastne tam je to obrovský rozdiel, ale že v boxe som nebol. A potom hovorím, že a tie hlavné hospitality sú na East End, čiže tam, kde sú lavičky, a hore nad nimi, keď si pozrieš na štadión, máš taký ten stredný prstenec, to sú celé hospitality. A tie sú delené na to, že čím v strede máš lepšie miesto, tým to je drahšie, a čím ješ viac na kraj, tým to je lacnejšie. A samozrejme, že aj v tom zázemí to máš priamo úmerné tomu, ako vidíš. Čiže v tom strede, tam som samozrejme bol, máš kaviarn v zázemí toho štadióna. Hej, proste švédske stoly, aké proste si ani nevidel. Proste, že v najlepších hoteloch, čo som bol, sa na to nechytajú. Proste to bolo aj, že absolútne, že svetové veci. Tam proste šéf chodí, tam to je vždy nejaká klubová legenda pozdraviť. Hej, proste, že tam sú naozaj že šialené veci, ale ten lístok je neuveriteľne drahý. Hej, proste naozaj, že bavíme sa tisíckach libier na bežný zápas. Hej, ale proste to je Londýn je štát v štáte, teda mesto v štáte, hej, proste v Londýne sú také peniaze, jak nikde inde, podľa mňa v Európe, nie sú jak v Londýne. Hej, že proste tam sa nájde tá klientela na to. A potom, jak to ďalej púšťaš ďalej, tak na tom samotnom kraji máš zase hospitality takú, že vyjdeš z tej hospitality, máš tam v plaste na pripravené pivo, ktoré si zobereš, už na predčapované, hej, zobereš si nejaký soft nápoj alebo čaj. A to je všetko. Hej, a jak sa to cena zvyšuje, tak ide do lepšieho. Hej. Ale keď sa pýtal na to, že čo ja považujem za najväčšiu výhodu hospitality miest, tak za mňa to je to, že tam môžeš prísť 2,5 hodiny pred zápasom a môžeš tam byť 2 hodiny po zápase. Čiže to je najväčšia výhoda za mňa toho hospitality miesta je to, že hlavne po zápase nestojíš 40 minút na metro v rade, ale ideš tam. Tu už dáš si 2 pivka a pokecáš, ten dav ti odíde a už si bez problémov buď zavoláš Uber, alebo si počkáš na metro a ideš domov. Hej, čiže
keď často prší v Anglicku a podobne, stáť 40 minút v rade do metra v daždi je naozaj dosť nepríjemná vec. Čiže ja považujem za výhodu týchto hospitality hlavne toto, že proste naozaj pred a po zápase si vychutnáš ten zážitok, nič nepokazí, tak by som to povedal. Čiže dohraješ to. Tak. A to myslím všade. Hej, to je takto, že tie odchody z anglických štadiónov, poznáš to. Hej. V Liverpoole, úplná šialená. Birminghame. A to je všade. Ako predávne, že tie štadióny majú 60 000 kapacitu, hej, vypustíš 50 000 ľudí von, naraz, zastaviť všetko. Hej, to je úplne jedno. Vieš, že sme to spomínali, keď sme naposledy s Muťom komentovali VZM Chelsea 0-3 opäť. Hej, a fanúšikovia VZMu sa balili a odchádzali, ale oni keď si predstavia, že 0-3 prehrávaš, odídeš o 15 minút skorej, tak ideš domov 15 minút miesto hodiny 15. Tak to zabalí ten človek. Vyzerá to samozrejme v tej telke blbo, ale ja nechže chápem to. Viem to pochopiť, že keď chodíš na ten zápas non-stop, každý jeden, nie je to pre teba ničím extra výnimočným, tak nechceš domov hodinu, keď môžeš domov 15 minút. Takže proste naozaj, že z každého toho štadióna to je obrovský problém. Proste tie kapacity, kým to odvozia, to proste nestíha. A tá výhľad hospitality je za mňa najväčšia v tomto. Pivo, jedlo, to je jedno, to si dá na štadióne. Vo finále, hej, to si dá na štadióne takisto. Možno trošku lepšie, trošku horšie, to nenásobí nedeli, ale toto je výborný benefit. Ať dokončíme téma Chelsea a Stamford Bridge. Byl jsi tam fakt hodněkrát, Julo. Zkus možná být konkrétní a jako divákům, posluchačům Everdays říct, kde se najíst, kde se vyspat. Jako víš tu omáčku. Jako opravdu ber to tak, že ten člověk tam je poprvé od rána do večera a chce si to užít. Ja využívam v Anglicku iba si hotelu Premier Inn. Hej, môže si každý pozrieť. Samozrejme pozerám sa na pomer cena výkon. Hej, aby mali ľudia predstavu, je to niečo, jak poznáme v Európe Ibis hotel. Hej, proste všetky sú rovnaké, kdekoľvek prídeš, ten hotel je rovnaký. V Londýne obzvlášť som sa x-krát popálil v tom, že krásne hotel som si akože bukol na internete, došiel som a ten rozdiel bol že diametrálne iný. Diametrálne, hej, takže odtedy moc nevymýšľam, hej, a proste chodím do Premier Inn hotelov, čiže Premier Inn. Na Chelsea môj obľúbený Premier Inn hotel sú 3. Buď Premier Inn Fulham Broadway, je to rovno, tuším, 2 zastávky za Chelsea, áno, zastávka je tiež Fulham Broadway a je to výhoda tá, že len prejdeš do parčíku a na konci parčíku je štadión Fulhamu, ktorý doporučujem si pozrieť už len zvonka. Je to krásne, je to najstarší štadión v Londýne. Tu zase možno, že aj v Premier League patrí k najstarším, není podstatné, ale pozrieť si ho, už je to prechádza cez park a odtiaľ sa dá ísť aj peši na štadión 20 minút alebo 2 metrom na Fulham, zastávka sa volá Putney Bridge a štadión je Fulham Broadway. Moja chyba? Ďalší je Premier Inn Olympia alebo Premier Inn Earls Court, ktoré sú zase tiež obe zastávky na druhú stranu, tiež sa dá aj pešo. Čiže tieto hotely by som doporučoval ja. Samozrejme, že je to strašne individuálne podľa budžetu, hej, keď niekto si chce doprať super hotel, no tak môže bývať aj Millennium na štadióne, len počas matchdayu je to okolo 500 libier noc. Hej, takže je to samozrejme každému podľa chuti, ale má to svoje čaro. Spal som tam samozrejme na tom hoteli, hej, ale mimo matchdayu. Proste bol som v Londýne na iné veci, hej, na nejakom inom zápase alebo niečo podobného. A proste tedy to samozrejme cenovka bola úplne v pohode normálna, okolo 80 libier na noc, ale proste chcel som zažiť, že som tam spal. Takže spal som tam, je to fajn, ale hovorím, počas toho matche je to brutálne. Čiže to by sme mali k ubytovaniu. Najesť sa, Angličania nie sú moc veľkí gurmani, to všetci vieme. Hej, čiže ja pri štadióne doporučujem Five Guys. Znie to možno hlúpo, ale vystúpiš na zastávke Fulham Broadway, vyjdeš von z metra, doľava štadión, doprava sa pustíš trochu do uličky, za 2 minúty narazíš na Five Guys, najlepší možný burger v rámci týchto fast burgerov, doporučujem zamietnúť, že to, alebo oproti tomu Five Guys na tej druhej strane je krčma, taká prvá, kde už sa trošku rozpieva a podobne. Samozrejme, že počas matchdayu majú tie jedla veľmi, majú pár jedál, hej, lebo oni hlavne pijú, hej. A dá sa nájsť na štadióne od pici cez hotdogy po burgere, ale to je také, že ja sa ľúbim nájsť, čiže pre mňa to je vyslovene iba také, že keď už si má nájsť burger na štadióne alebo ten Five Guys, vždycky zamračujem Five Guys, hej, lebo proste, že
je to tá istá hmota o tých istých kalóriách, tak nech to som chutí. Hej? Čiže proste ja proste na tom štadióne to není boh vie čo. Poviem úprimne, ako to je. Pizza neuškodí, hej, takže nepomôže, neuškodí, ak sa hovorí, ale všetko to jediteľné, ale nič moc extra to není. No. Takže v Anglicku treba jesť buď dobré fish and chips, alebo potom medzinárodnú kuchyňu. A na štadiónoch hovorím, že keď si veľmi hladný, tak dáš si hotdog, dáš čokoľvek, ale to je vyslovene, aby si len ten hlad oklamal. No. Tolik první část rozhovoru s Julem. Věřím, že se bavíte, pokud chcete slyšet i tu druhou a já můžu už teď pozvat na povídání o Camp Nou. Pozveme možná do Celtic Parku, připomeneme třeba El Clasico, které Julo pochopitelně zažil, tak nás podpořte na Hero. Ja to považujem, že San Siro absolútny must. Akéhokoľvek futbalového fanúšika. Považujem San Siro, že musí zažiť. San Siro je neskutočný fenomén, ale samozrejme, že to najlepšie, čo dá zažiť na Bergame, na San Sire je milánske derby. Prvýkrát sme sa dovolili, že doberieme na milánske derby, že pôjdeme. V druhej minúte, že kde to som? Hej, proste bol to pre nich absolútne, že iný svet. Tie food trucky dole pod tým štadiónom, to je festival jedla. To je nádhera. To je, keď si nekúpim aspoň 3 žemle na štadión, tak ani jednu. Proste to nevíš odolať. S takým mesom, s takým, onakým. Proste to je nádhera. Som si povedal, keď som bol v Porte na Portugalsko-Slovensko a videl som hrať Ronalda pred svojimi, tak som si povedal, že chcem vidieť Messiho pred svojimi. Nikto ho nelúbi viac, ako tí domáci. Vieš. A to som videl na tom Ronaldovi. To bolo neuveriteľné. On sa rozcvičoval, bežal popri čiare, tam baby odpadávali. Proste to bola absolútna magorina.